Čaute, dnes sa budeme rozprávať s Janom Cifrom o tom, ako sa bude podľa neho vyvíjať podnikanie v budúcnosti. Jano je CEO WebSupportu a pracuješ tu už viac ako 4 roky. Hej, dobre. 4 roky, no, tak nech to bude. Som si pre teba pripravila pár rýchlych otázok na začiatok. Zahrievacie kolo. Zahrievacie kolo, presne no. Tak. Pripravený? Aha. Urobil si niekedy nejaký fuck-up? Mhm, veľa. Vieš programovať? Áno, do nejakej miery. Hrávaš sa na PC hry? Áno, hrávam sa dosť. Považuješ sa za úspešného? Nejako veľmi nie. Považuješ sa za dobrého CEO? Áno, jasne. Najlepšieho. Daroval si niekomu v núdzi peniaze? Áno. Zmenili sa podľa teba princípy podnikania, keďže sa v tomto kruhu už nejak dlhšie pohybuješ za posledné 10 ročia, alebo ako sa vyvíjali? Hej. Ja sa akože nevnímam ako nejaký akože veľký podnikateľ, alebo čo, ja som taký človek, čo zakladá firmy a takéto veci. Čiže ja sa na to pozerám skôr z takého pohľadu managementu. Tomu sa najviac venujem. A podľa mňa sa zmenili niektoré veci, že asi také najväčší spoločný menovateľ je to, že veci sa hýbu výrazne rýchlejšie. Kedysi, akože zjednoduším to troška, nechcem to akože veľmi komplikovane vysvetľovať, ale kedysi sa informácie šírili výrazne pomalšie. Aj v rámci organizácie, v rámci malej či veľkej firmy sa informácie hýbali výrazne pomalšie a teda sa aj veci diali pomalšie. Dneska pri tej instantnej výmene informácií, čo máme, sa veci môžu hýbať výrazne rýchlejšie, čo je nejakým spôsobom výhoda. Na druhú stranu to na ľudí, ktorí pracujú v tímoch a v organizáciách, to vytvára ďaleko väčší stres. Mm-hmm. Ďaleko väčší, je to výrazne náročnejšie dneska pracovať v tíme, lebo zrazu musíš brať do úvahy neuveriteľne veľa inputov a vedieť ich konsolidovať, syntetizovať do nejakého výsledku, robiť rozhodnutia. A nie je to úplne triviálne podľa mňa. Takže to je podľa mňa taký veľký, akože mohol by som menať strašne na iných vecí, technológie a tak ďalej, ale pre mňa to, čo ja vidím na ľuďoch a ako fungujeme, tak toto je jeden z takých dosť kľúčovejších vecí. Z toho vyplýva agilné metódy, riadenia projektu a všetky tieto veci. Ale to sú len dôsledky toho, že naozaj tie informácie sa dneska vymieňujú výrazne rýchlejšie a teda dá sa učiť rýchlejšie, dá sa veľmi veľa vecí robiť rýchlejšie, ale má to aj to B, že je to pre ľudí výrazne náročnejšie. Ako je to podľa teba s podnikaním na Slovensku? Čo sú tu najväčšie výzvy? Ja si myslím, že ja som znal taký biznisový, že nebudem sa baviť o politických veciach, lebo to je mimo môjho skopu, ale myslím si, že jedna z veľkých výhod Slovenska je pre mňa stále to, že ešte stále toto je relatívne akože také zelená lúka. Že tu v princípe ešte veľa vecí sa dá postaviť, je to veľa priestoru, je to veľa mladých ľudí, ktorí chcú. Čiže podľa mňa to je strašne super, je to krásne prostredie, kde si založiť firmu, kde rozvíjať firmu, kde budovať nielen firmu, ale akúkoľvek organizáciu, či už neziskovku, je tu kopec priestoru proste, to je super a talentu. A to, čo si myslím, že je ťažké, je to, že napriek tomu, že máme veľa talentu, veľa mladých šikovných ľudí, tak vzdelanie není na takej úrovni, ako by malo byť. A vidíme to na tom, že človek, ktorý ide do zahraničia študovať a príde späť, proste je naozaj popredu, je niekde inde. A preto aj veľa ľuďom, ktorí sú mladí a ktorí chcú začať podnikať, hovorím, že choďte si sa to niekam naučiť, či už na školu, alebo choďte robiť pre nejaký startup, choďte robiť pre nejakú veľkú firmu, kde sa viete naučiť strašné veci a potom to doniesť do toho svojho podnikania, do toho svojho startupu, alebo čo, lebo tie školy u nás, priznám sa, že snažia sa, samozrejme, zlepšuje sa to, ale nie sme tam, kde by sme potrebovali byť. A to je vo všetkých úrovniach, nie len, že vysoké školy, ale to začína veľmi skoro. Čiže hovorím, sú tu prvé lastovičky, sú tu veci, kde sa ľudia snažia rozvíjať, aj, ale myslím, že tam máme obrovský gap oproti tomu, kde by sme mali byť. Ak by si mal ty začať svoj biznis, tak v čom by to bolo? Nechcem prezrať svoje nápady. Nemusím, všeobecne možno. Mňa to IT strašne baví. Táto oblasť mňa veľmi baví, pretože a hlavne predávať služby a projekty pre koncových zákazníkov. Mne sa strašne páči, Steve Jobs raz povedal, že to super na tých koncových zákazníkoch IT je to, že tí ľudia, ktorí to kupujú, to aj budú používať. A pri veľkých biznisoch, veľkých firmách je to väčšinou tak, že ten človek, čo o tom rozhoduje, to používať priamo nebude.
A že to je taký veľký rozdiel. Čiže mne sa to IT páči, mne sa páči, keď robím biznis s ľuďmi, ktorí reálne tú službu aj priamo budú používať, lebo potom chápu, prečo tie veci robíme tak, ako robíme a je v tom taký uši vzťah, čiže to sa mne páči. Takže asi by to bolo v oblasti IT, asi by to bolo niečo podobné ako WebSupport. Považuješ WebSupport za modernú firmu? Určite áno, určite áno. A čo by mala taká moderná firma spĺňať, alebo moderní podnikatelia? Schopnosť rýchlo spracovať veľa informácií. A osekávať môže zbytočné a takéto veci. Je to také môže, okraj vec, iní ľudia môžu rozprávať o manažovaní financovania, o programu, neviem čo, ale pre mňa je to o tej tímovej spolupráci, lebo človek nikdy nepostaví nič sám. A v dnešnej dobe tá rýchlosť výmeny informácií je pre mňa stále tak kľúčová. Že aby ľudia vedeli to, čo potrebujú vedieť, ale zase aby neboli zahltení informáciami, ktoré nepotrebujú. Čiže je to taký veľký balans. Ja som za úplne otvorenú kultúru, ale zase zahlcovať ľudí zbytočne vecami, ktoré mi nič neurobia. Čiže nejakým toto balancovať je jedna z kľúčových vecí, ktoré treba dobre zvládnuť. To rozdelenie tých informácií práve do tých tímov. Hej, distribuujú. My máme veľmi otvorenú kultúru, preto si myslím, že sme moderná firma, lebo ja dosť otvorene rozprávam o všetkom, niekedy môže až moc, ale radšej chybujem na strane dať viac informácií, než by som mal, i keď niekedy sa mi to nemusí veľmi pekne vrátiť, než aby ľudia mali menej informácií. Myslím si, že na Slovensku môžeme vybudovať, alebo vybudovali sme úspešné firmy. Zrejme poznáš tých ľudí, majú nejaký spoločný bod, čo ich spája, alebo niečo také spoločné? Myslím si, že ich spája odvaha. Ale taká, že nie, že sa doma nebáli, že určite zažili, každý jeden z nich zažil, že ležal niektorý večer schúlený v kútiku a plakal, že jak to všetko dopadne. Ale napriek všetkým challengeom, ktorý človek vidí pred sebou, tak urobí ten jeden krok. A potom druhý krok, a potom tretí krok. A človek, keď začne kráčať smerom k úspechu, tak on k nemu dojde v istom momente. Možno, že to nebude priamočiara, cesta bude teraz doprava, raz doľava, možno niektorý jeden krok späť. Ale kým si človek zachová tú odvahu a tú víziu, kam chce ísť, tak skôr či neskôr sa tam dostane. To sa mi proste znova a znova potvrdzuje, že ľudia niekedy za mňa prídu, že som sa snažil, všetkých startupových knižky som prečítal a zlyhal som. No, že zatiaľ. To je proste proces. A niekedy sa teda, ja sám som musel v istom momente v kariére ísť znova do školy, vyslovene. Že proste som cítil, že na to, čo robím, nemám dosť vzdelania. Mohol by som sa to možno naučiť niekde inde, ale v tej doplnil som si to vyslovene. Ja proste išiel som znova. Človek sa nesmie vzdávať. Super, ďakaj Jano. Ak by si mohol doporučiť, alebo podľa teba, v ktorých 5 oblastí sa bude vyvíjať najviac, v čom sa oplatí podnikať, alebo v čom by sa oplatilo teraz začať podnikať? Mohol by som citovať takých, že 5 aktuálne populárnych oblastí. A to sú asi pravdepodobne fintech, čiže v oblasti finančníctva, oblasť umelej inteligencie, machine learning, je strašne zaujímavá. Je to stále neoraná pôda, je tam stále strašná priestoru. Myslím si, že strašne zaujímavé a veľa vecí sa bude diať v biotechnike, v zdravie ľudí, ale vo všeobecnosti v tejto asi biotechnickej oblasti je tam čo sa týka zdravia, čo sa týka proste rozvoja liekov a takýchto vecí je strašne veľa priestor, genetický research a takéto veci, to bio proste, tam je strašne veľa potenciálu. Je to taká zóna, že človek ešte stále nevie, jak to uchopiť, ale je to veľmi zaujímavé. Myslím si, že kryptomeny, alebo teda skôr krypto ako taká, ako idea je veľmi zaujímavá. Nie som si úplne istý, že či ten monetárna časť toho, čiže Bitcoin a takéto veci je to, čo je naozaj na tomto zaujímavé. Myslím si, že tam tá zaujímavosť je skôr akoby štruktúrálna, že čo sa s blockchainom dá robiť, to je zaujímavé. Myslím si, že ešte nemáme ten killer app, že nemáme tam ešte v tom tú kľúčovú aplikáciu, ktorá by bola v každodennom živote dneska našom. A to tam chýba, ale tam je obrovský priestor, tam je strašná zaujímavá potenciálu. A ja mám rád gaming.
A moja mama vždy hovorila, že kto sa hrá nezlobí. A myslím si, že v oblasti hier je strašne veľa potenciálu. Ale nie len, že na to, neviem, na taký ten hardcore gaming, že proste ľudia, čo hrajú 15 hodín denne hry a tak, ale skôr na vzdelanie, na dneska ten herný biznis je ďaleko väčší ako Hollywood. Hej. Čiže je tam strašná priestoru a tam človek môže produkovať dobré veci, proste Pixel, toto na Slovensku, ale po celom svete vznikajú neuveriteľné štúdia, neuveriteľné nápady a tam je plná strašná priestor. Nie je to ľahký biznis. Ale myslím si, že veci ako VR a AR, čiže augmented reality a virtual reality, umožňujú absolútne nové akože paradigmy v tejto oblasti, čiže mňa to zaujíma, čo sa tam bude diať. A to je možno taký môj níž. A kebyže mám povedať akože jednu, dve také, že mimo takéhoto, ja si myslím, že výroba, naozaj byť schopný efektívne vyrábať, je niečo, čo začne byť veľmi dôležité. Pretože dneska sa veľkú časť sveta spolieha na Áziu a myslím si, že to dlhodobo nie je udržateľné a že musíme si tú kompetenciu výroby späť do nejakej miery dotiahnuť sem. A samozrejme Slovensko je paradoxne na tom práve, že dobré, lebo my tu máme automobilky a tak ďalej, ale viac menej tu je len assembly, že sa veci skladajú. Mm-hmm. Ale naozaj skilly okolo, alebo teda priestor okolo, reálne akože techník výroby, 3D printing a takéto veci, tak to je len úplne na začiatku. A tam sa strašne veľa vecí dá inovať. Len to není jednoduché. To není niečo, čo si sám niekto v garáži založí, že idem inovať vo výrobe. Čiže, ale je to pre mňa také zaujímavé, čo sledujem, ako sa bude toto ďalej vyvíjať. To odvíja, že znova treba skúsených a dobrých ľudí. Áno, ja si myslím, že to v západnom svete dosť chýba. Ľudí, čo sú schopní vedia zvárať, brúsiť, krájať, všetky to sústružiť, ja neviem čo, všetky tieto veci. Ale aj nové techniky výroby, ktoré nie sú možno nikdy takéto tradičné, tak tam potom je strašne veľa priestoru, len nie je okolo toho taký ten hype, keď povie človek machine learning alebo AI, tak je okolo toho hype, keď poviem, že inovácii vo výrobe, tak ľudia, že čo, že veď to je vyriešený problém. No nie je úplne vyriešený, je tam kopec priestoru. Dneska sa len spoliehame na to, že v Ázii je veľa ľudí, ktorí chcú pracovať za relatívne malé peniazy a že teda sme na to hodili kvantum ľudí. Ale samozrejme, oni majú neuveriteľnú technológiu a tak ďalej, ale tam je podľa mňa ešte stále strašný prístup. Super, Jano, ďakujem za rozhovor a my sa vidíme opäť o týždeň v ďalšom vlogu. Sledujte a follownite nás na našom YouTube kanáli. Majte sa, pekný deň. Čaute.